podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. V kalendári sa teda posúvame od včerajšieho k dnešnému dátumu. Áno, pred nami je 17. september. Utorok, to je ten deň, ktorý vraj praje dobrým výkonom v práci, ale nepraje vzťahom. Tak snáď nemáte nejaký vzťah v práci, že by sa to, viete, ako zle nakombinovalo. No, ak ste fanúšikmi country, tak tento hudobný štýl dnes oslavuje, počuje žerulka. Pôvodne vznikol na juhu Spojených štátov a podľa štúdií ho počúvajú najmä pracovití, priateľskí a konzervatívni ľudia a emočne stabilní, napriek tomu, že teda country pesničky sú najčastejšie o zlomenom srdci. Počuje žerulka. No a potom sa tak pri ohníku vyplačú pri tých špekačkách s gitarou a zase je všetko v poriadku. No a medzi legendu country music patrí v našich končinách aj Michal Tučný. Samozrejme, aj s touto pesničkou ho veľmi dobre poznáme. Když si báječnú ženskou vezme báječnej chlap. Ako to volám ja, science fiction pesnička o tom, ako si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. No a inak vedeli ste, že telefónu ústredňu vynašiel Maďar? No tak už to viete, volal sa Tivadar Puškáš a spomínam ho preto, lebo narodeniny oslavoval 17. septembra. A potom je tu pán Messner, už navždy prvý človek na svete, ktorý sám a bez kyslíkového prístroja zdolal najvyššiu horu sveta, Mount Everest. Neskôr pokoril všetkých 14 8000 viek. Prešiel aj naprieč Antarktídou a pokoril púšť Gobi. A my sa sťažujeme, že nevládzeme alebo že nám je zima. No a na záver tohto vstupu si ešte dajme meninových oslávencov, aby ste rýchlo ešte stihli pred odchodom z domu zobrať tú nejakú čokoládu po záruke pre kolegu alebo kolegyňu, pretože dnes oslavuje Olympia, ale aj Melisa. A keď som teraz spomenul kolegov, tak oslavujú aj Lambert a Záviš. Tak všetko najlepšie. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A mali by ste vedieť, že jednu negatívnu myšlienku, ktorú držíme v hlave, dokáže vyvážiť 5 pozitívnych myšlienok, ktoré do nej pustíme. Tak ako je to nepomer, ja viem. A však za skúšku nič nedáte, no. A platí to vraj aj teda v partnerských vzťahoch. Ak ste teda niečo dokazili, tak musíte urobiť až 5 dobrých vecí, aby sa to zmazalo. Chápete? Jedna kytica to nespraví. Tak to, aby ste už začali, vážení. No a medzi tým sa spolu teda vráťme trošku k včerajšku, k pondelku, lebo to tu Chinko ešte bačoval sám. Ako jedna z najhorších možných prác bolo vyhodnotené zamestnanie kanalizačný plavec. Je to človek, ktorý musí udržiavať kanalizačný systém a teda má na starosti aj jeho čistenie od špín, od zvieracích mŕtvol a iných odpadkov. A my ďakujeme za to, že niekto takúto prácu robí, pretože aj pre nás je to dôležité. A teraz si vy odpovedzte na otázku, že či máte zlú robotu. Dámy a páni, základom úspešného partnerského vzťahu je zobudiť sa a byť prvý, kto povie, vôbec som sa nevyspal. Meninový týždeň štartujú Ľudmily a Dune. Ja osobne žiadnu Duňu nepoznám. Vy, možno áno, ak ste vy Duňa, tak prepáčte, že sa smejem na vašom mene a určite sa mi ozvite. Mali by ste vedieť, aké veľké životné rozhodnutie urobila jedna žena, ktorá bola vydatá sama za seba. Ona sa rozviedla sama so sebou, lebo vraj sa už nudila a začínala cítiť silnú túžbu po zmene. Hej? A ja premýšľam, že ako dospela k tomuto rozhodnutiu, že či chodila sama k tvochárovi, alebo chodila na párovú terapiu. U nás v Trnave sa trošku vyčasilo, tak som s Maťom išiel už aj na bicyklík a vychutnal si presne to, a to si teraz spomente na detstvo, čo sme robili všetci. Keď bolo niekde sucho a niekde bola veľká mláka, tak čo ste urobili na tom bicykli? Išli ste presne do tej veľkej mláky a užili ste si to. Aj keď som si tak smutne pomyslel na všetkých vás ostatných, ktorí ste neobyšli takto dobre, ale že vám tá voda spôsobila nejaké problémy, tak sa držte. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Aj keď nás teda v škole učili, že vo zvieracej ríši je dominantný samec, nie je to vždy tak, nie je to vždy tak, lebo aj v ríši zvierat nosia nohavice občas ženy, na čo samozrejme existujú vedecké dôkazy. Matriarchát vládne napríklad medzi slonmi, ktorí ich sa bojí aj ten najväčší král džungle, pán Lev. Ale je to slonica. Počuješ, Chinko, je to slonica, ktorá rozhoduje, kam sa pôjde po jedlo a po vodu. A to som prekvapený, že taký veľký slon a nevie si teda narobiť doma poriadok. No ale pod papučníkov nájdeme aj medzi chobotnicami a tam sa život chlapa končí veľmi smutne, samica ho zožerie, samec nemá žiadne slovo a je len na jeho žene, že či ho nechá žiť alebo nie. Ženy hyeny, stále sme vo svete zvierat, majú zase rozhodujúce slovo, ak ide o párenie sa. Aj ženy ľudské niekedy. Samec musí byť jemný a pozorný, inak mu nedajú príležitosť sa páriť. Drsní chlapi nemajú
medzi hyenami šancu. No a potom sú tu také surikaty, a toto ma úplne rozsekalo, že oni síce vyzerajú roztomilo, ale samičky sú amorálne. Oni, tie ženy, samičky, surikat majú totižto vlastný hárem, takže pozor, nie je všetko, ako sa zdá, hej, ako ja zvyknem hovoriť. No a ak najbližšie budete chcieť zniesť zo sveta nejakého mravca, tak myslíte na to, že či to náhodou nie je len úbohý samec, ktorý uteká z domu pred svojim smutným osudom, lebo aj v kolóniách mravcov velia samičky. Samci majú v podstate len jednu úlohu, ale aspoň príjemnú, rozmnožovať sa. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dominika, ty si tu včera nebola. Hej. Ja som rozprával o tom, ako sa spoznali rodičia Miraš Birku. Tak si predstav, že oni sa stretli v Londýne, kde teda on bol ako vojak, nejakým spôsobom sa tam ocitol. A v jednom bare ten Miraš Birku otec omylom vypil jeho mame drink. Omylom. A presne takto sa oni zoznámili. Keby sa to nebolo stalo, možno by sa ani neboli spoznali a inak by na seba nenarazili. No a sme si už včera tak povedali, že o tom by sme mohli podebatovať. No ale toto podľa mňa dáva priestor mnohým príbehom. To no, aj, to dáva. A ja mám niekoľko, ktoré nemôžu ísť do eteru. Tak vyťahujte tie, ktoré môžu. No, tak súhlasím. Tak dáme si takú doplňovačku, hej, že... Čo si posmrkol aj ty? Máš nejaký smutný príbeh, ja? Jožko? Nie. Kde začať, že? Kde začať, no. Pár ich mám. Dáme si takú doplňovačku, dobre? Že možno by sme sa nikdy nespoznali keby a tri bodky. A nemusí to byť akože len láska, hej, že partneri a tak. Pokojne môže ísť aj o iné druhy vzťahu, akože neznášajúci sa kolegovia a podobne, hej. Doplňať budeme aj my. Ale ja ešte nemám myšlienku, ty máš už? Ja už mám myšlienku, lebo môžete doplňať aj, že s partnerom by ste sa nespoznali, nestretli, alebo s nejakými kamarátmi, hej, to je jedno, prosto nejaký človek nový vo vašom živote. No ja začnem tak smutne, že keby mi nezomrel pes, tak by som sa možno ani nikdy nezoznámil s Kristínou, lebo potom, čo teda Kúbko zomrel, tak som to dával potom asi 2 dni na Instagram, že sme sa museli rozlúčiť s našim Kúbkom a tak ďalej. A ona to videla na tom mojom Instagrame, pritom ma ani nesledovala, ale tiež sledovala psi a tiež jej zomrel pred pol rokom vtedy pes. Mm-hmm. No a to nás vlastne dalo tak nejak dohromady, že sme si začali písať, no a... Ste boli obidvaja zúfali. Áno, a zúfali ľudia robia zúfalé činy, no. Ale akože ona to má pekný príbeh, no. Len škoda, že to takto dopadlo. A tak ja som dúfal, myslím, že Kubo dlhšie potiahne. Áno, že potiahnu obidva. Ja to samozrejme nikomu neželám. Teraz už keď máme psika, tak samozrejme, že to prežívam. Aj keď niekedy by som ho vymenila za smradlavú ponožku, lebo to, čo robí na tom dvore, tak to je hrozné. Aj keď proste nikdy neviete, že aj aká smutná udalosť vám môže priniesť nejakého človeka do života. No, vieš čo, aj to, že smutná, ale ja sa teda väčšinou zapíšem veľmi zle. Aj v škole sa mi to stalo, vždy som buď meška... Neverím. Vieš čo, daj už jingle. Žiadne stretnutie vraj nie je náhodné, hej. Napriek tomu sa dnes pýtame, vďaka akej náhode ste niekoho spoznali a môže to byť partner alebo kamarát. Zas ideme provokovať tých ľudí, čo nemajú polovičky, lebo oni sú celok. No a pýtame sa teda na to všetko formou doplňovačky, že možno by sme sa nikdy nespoznali, keby... A tri bodky. Čítam si, čo doplnila Ľubka, že možno by sme sa nikdy nespoznali, keby mi tá hlúpania neprebrala frajera. A áno, dnes je z nej moja blízka kamoška. Na stredku, na ktorom sme sa, som o tom presvedčená, plánovali dourážať jedna druhu a vytrhať si vlasy, som zistila, že je to vlastne fajn baba a môj frajer nemá až taký zlý vkus, až na to, že mal ešte mňa. Obidve sme sa na neho vykašľali a už viac ako 5 rokov neľutujeme. No a keď už sa tu skloňuje to slovo priateľstvo, tak najviac priateľstiev na celý život vzniká medzi ľuďmi vo veku od 16 do 28 rokov, tak ste som sa, nestihla. Adam, zmestili do ostatní. Toto ma prekvapilo, vraj v láske platí, že trikrát a dosť, že viac ako trikrát sa v živote nedokážeme zamilovať. Podľa mňa to je somarina. Ale sedí, po treťom raze si už človek, napríklad aj Eruka si povedal, že stačilo, toto ja nemám za potrebu. No. Ale teda neznám, nemusíte písať len o láske ako takej, hej, partnerskej. Riešime s vami totiž to, že s kým by ste sa možno nikdy nespoznali, keby tomu niečo akože konkrétne nepredchádzalo.
predchádzalo. Napríklad, ako píše Tomáš, keby mi moja teraz už žena na parkovisku pri nákupnom centre neťukla auto a ešte mi aj drzo nevynadala, že to ja neviem šoférovať a že by som mal jazdiť maximálne na kolobežke, tak by som sa asi nezamiloval do tých jej nahnevaných zelených očí. Nechala mi vizitku, aby som sa jej ospravedlnil, keď sa upokojím, a ja som jej o týždeň fakt zavolal a odtedy sme spolu už 2 roky. Ale auto ju, moje auto ju už nenechám šoférovať. Možno by sme sa nikdy nespoznali, keby... 3 bodky, toto dnes riešime. Aká teda náhoda alebo situácia prispela k tomu, že vám niekto vstúpil do života? Kto to bol, to nás samozrejme zaujíma. No, Janka píše už o svojej kamarátke. Nepoznala som ju osobne, ale vedela som, o koho ide, a neznášala som ju. Keď som sa dozvedela, že bude brigadovať v tej istej kolíbe ako ja, chcela som dať výpoveď. Keby tam neprišla pracovať, asi by som ani nezistila, že je to vlastne moja krvná skupina a dnes moja najlepšia kamoška Miška, týmto ťa pozdravujem. Patrik píše, keby ma mama neposlala k susedu dom po vajcia do bábovky. Asi by som nespoznal moju prvú lásku. Zbehol som až dole k schránkam a tam som ju zbadal. Ona roznášala letáky. Prvý a posledný krát v našom vchode, tak sme sa zarozprávali a ja som to riskol. Opýtal som sa, že či sa nepôjdeme prejsť. A ona, že áno, že ešte aj tak má letáky, čo musí rozniesť. Takže 11 rokov sa už prechádzame pravidelne ako manželia. Počkaj, a to on išiel s tými vajciami? Tak predpokladám, že áno, ale keď mal potom odvahu ju osloviť. No, a keby Tomáša, jeho kamarátka v roku 2004 nevytiahla do jedného bratislavského baru na jedno orosené, a vlastne však zvyšok vám dopovie sám. Tak som tam prišiel, sadol som si na koniec stola a oproti mňa sedela smutná mladá dievčina, úplne nešťastná, že sa rozišla s priateľom a tak. A keď vrajem reku, kašli na to, však ja si ťa určite raz zoberiem, hej. No a prešlo zhruba rok a pol a v 2005, 5. novembra sme mali svadbu, odtedy sme spolu manželia. Sme spolu cez 20 rokov, máme dvoch šikovných, úspešných synov. Jeden má 17, jeden má 12. Ten 17-ročný sa momentálne zúčastnil majstrovstiev Európy v taekwondo, kde skončilo na 3. mieste. No a včera sme sa všetci 4 vrátili z dovolenky z Turecka a užívame si pekný spoločný život. Chápeš? Ola nám píše, že by nespoznala svojho muža, keby 2 roky dozadu na štedrý deň nenabúrala do mechanika z autoservisu. Aj, a dodala, že minulý týždeň sa už stal servisákom môjho auta. Už je ruka v rukáve, alebo... Noha v noháve. Alebo ruka v tom, jak sa to má, v motore. Alebo vo výfuku. No. Tak tam dúfam nie. Však ale veď opravuje. No a dnes sa pýtame, aká náhoda, alebo možno to beriete ako osud, vás dali dokopy s nejakým konkrétnym človekom. Tak sa nám ozvite aj vy, lebo ešte Sisa píše, že keby som si nezlomila malíček, asi by som ho nespoznala. Dokriukala som na stanovište taxíkov a pýtam sa, že kto ma zoberie. A on, že ja ten najkrajší, a odvtedy sa spolu vezieme už 8 rokov. Ale to znelo ako príbeh o tebe, Chinko. Možno by sme sa nespoznali, keby... 3 bodky, to je naša dnešná debata a vychádzame z toho, že niekedy sa udejú veci, ktoré keby sa nestali, možno by sme niektorých ľudí ani nemali v živote. Môžeme to pokojne volať náhoda. A silný príbeh na túto tému dorazil od Maťky. Určite by nespoznala jedného muža, keby ju takmer neprizabil. Maťka, tak čo to bolo za chlapa? Ktorý ma v roku 1991 takmer prešiel veľkou skriňovou aviou. Ja som v jeden krásny jesenný deň vychádzala z jednej budovy do druhej. Bola to vzdialenosť asi 50 metrov. A či som nedávala pozor ja alebo on, to vám už teraz neviem povedať. Ja som potom v strese odsúpitala do druhej budovy a keď som sa vracala naspäť na svoje pracovisko, tak on ma pred tou budovou čakal a sa mi ospravedlnil, že ma nevidel. I samozrejme, ja som mu to odpustila, bolo to od neho pekné gesto. No, slovo dalo slovo a Maťa je s týmto mužom už 33 rokov, wow. Takže aj čukes od auta vám môže zmeniť život. A dvojice, ktoré sa spolu smejú aspoň 10 minút denne, majú silnejší vzťah a silnejšie puto. Dominika, keď sa smeješ ty, tak sa smeje aj tvoj Peťo, aspoň tak cez slzy. Väčšinou nie. Ona hovorí, že tebe tak málo stačí, ale je to pravda. No, my máme taký, aj Jožko, aj ja máme taký trošku iný humor väčšinou ako naši partneri a o to viac sa zase nasmejeme túto ráno. Je to tak. Tak lebo rovnaká diagnóza, dali nás na rovnaké oddelenie.
No ale v každom prípade dnes sa vás pýtame, že kto vám náhodne vstúpil do života a nebolo by sa to stalo keby, tri bodky. Maca sa ozvala a píše, že nespoznali by sme sa, keby si kamarátka nezabudla dážnik v šatni v práci. Išla som jeho zobrať a mobil som si nechala v hale. On si z neho prezvonil na ten svoj, potom ma nejaký čas lákal na jahody a sme spolu 17 rokov. Aha. A dnes nám opisujete situácie, v ktorých vám náhodne alebo osudovo niekto vošiel do života. Kto tam aj zostal? Máme takú doplňovačku, že možno by sme sa nikdy nespoznali, keby... A veľmi záleží na intonácii, ako ste mali možnosť počuť. Dada píše, keby moja dcéra nemala po narodení silnú žltačku a my sme nemuseli ostať niekoľko dní v nemocnici, nespoznala by som Paťu, dnes moju dobrú kamarátku, bol to proste osud. Majka sa ozvala na Facebooku, ak by ma môj bývalý šéf pred 7 rokmi nezamestnal, nespoznala by som bývalého kolegu a terajšieho skvelého manžela, takže podľa mňa náhody neexistujú. A Míška by možno nespoznala svojho muža, keby... Keby ma moja mama nenútila ísť na školu, na ktorú som ísť nechcela. Strašne som túžila byť kozmetička, no moja mama ani počuť. Chcela, aby som išla na gymnázium, ale to zase som si dupla, že nie, ani za svet. Tak sme našli kompromis a išla som na elektrotechnickú, odbor TIS. A môj manžel tam chodil a tam sme sa spoznali. Jeho mama mi bola pani profesorkou, takže ju mám teraz za svokru. Wow, to je aké prepletené. To je? To je sila. Marta má tiež zaujímavý príbeh. Možno by som nikdy nespoznala svojho muža, keby ju na diskotéke nezastavil medzi dverami a napriek tomu, že ju videl prvýkrát, sa jej neopýtal, že či s ním nechce chodiť. A Marta povedala, že s ňou nikdy. A že... A už je to 44 rokov, čo ho oklamala. No ale jak si sa vžil? Milujem, keď hráme, tak zo života. No. Tak ako povieš pacha? Ja aj viem, ty by si si... To je iné, je povedať pch a iné chlup. Ešte to zase pozor. Máme tu koberce, nemôže si odpluť. No a ešte tu máme Alikin príbeh. Keby k nám do môjho vtedajšieho bydliska neprišli v roku 1981 robiť Maďari, kto vie, ako by som dopadla. Znie to všeliako, nie? Vtedy som si hovorila, Maďari nie, ja som bola taká hrdá Slovenka. Ale oni mali zo sebou aj tlmočníka a tak sme sa náhodne stretli na diskotéke a na druhý deň som už cez obednú prestávku v práci bežala do kníhkupectva po 2 hrubé maďarské slovníky. V oktobri to bude 43 rokov, čo sme spolu, na Maďarov nedám samozrejme dopustiť. Dnes sa bavíme o náhodách alebo možno o osude podľa toho, ako to beriete. Vďaka čomu vám niekto vstúpil do života a bez tej náhody alebo teda nebyť osudu by sa to možno nikdy nestalo. No počúvaj, ty napíše na Facebooku o tom, ako sme jej my vstúpili do života, alebo píše, že možno by sa nám nikdy neskrížili cesty, milé Rádio Vlna. Keby som raz v Bratislave necestovala trolejbusom číslo 39 a nestála by som blízko pri šoférovi, ktorý vás mal pustených. Vy ste hrali hit za hitom, mala som až zimomriavky a oživilo mi to takmer zabudnuté spomienky. Ste super, ďakujem, že myslíte aj na ľudí, ktorí majú radi kvalitnú hudbu. A my by sme mali pochváliť aj toho šoféra tej 39, ktorý nás vtedy počúval, že má dobrý vkus. No tak ale toto bola taká pochvala, dúfam, že pustil si šéfkovi rádio v kancelárii, vieš, aby počul. Čo tá Tina napísala o rádiu Vlna, a teda aj nás. A my máme top 5 zaujímavých náhod vo vašom živote, vďaka ktorým ste spoznali nejakú konkrétnu osobu. Začíname miestom číslo 5, kde je dnes Silvia. Možno by sme sa s mojím mužom nikdy nespoznali, keby si ma 1. apríla na diskotéke nepomýlil s kamarátovou frajerkou. Hustil do mňa, že čo to má znamenať, že čo tam robím bez jeho kamoša, hej. A keď sme si to vysvetlili, slovo dalo slovo a my sme sa do roka zobrali. Už sme spolu krásnych 21 rokov. Na štvorke je Mariana. Keby moja kamarátka nedala na rozlúčku pusu na líce jednému fajn chalanovi, lebo ona sa tak zdravila s každým, ja som mu povedala iba čau, ale cítila som sa blbo, tak po chvíli som urobila to isté, čo kamoška, tiež som mu dala pusu na líce. Odvtedy vraj nespal, stále hľadal spôsob, ako ma znova stretnúť. Potom zauradoval osud alebo náhoda. Po roku sme sa stretli a sme spolu 23 rokov. Wow. Ale rok nespal, to jak musel vyzerať. Na trojke, jak my. Po týždni rannej show. Na trojke Janko píše, keby môj tatko, tak tatko nebol býval rozhodol, chlapče, ty sa len uč a choď na medicínu. Ja by som nespoznal svoju partiu, ktorá je dnes mojou druhou rodinou. Už 30 rokov sa v počte 25 až 30 kusov. Každý rok stretávame na chate. Na dvojke je Ivan.
Keby mi v bare, kde som ledva stál na nohách, nenapísala na dlaň svoje telefónne číslo, asi by sme dnes spolu neboli. Viete si predstaviť, koľko telefonátov som musel absolvovať, kým som na druhý deň trafil to správne polorozmazané číslo? 22. decembra to bude 18 rokov, čo sme spolu a máme dve krásne deti. No, to si pamätá. To sú príbehy. Šťastie, no. Dnešná jednotka je Silvia. Kto vie, kde by dnes bola a s kým by bola, keby necestovala električkou a keby si ju jeden muž nepomýlil s inou ženou? Bolo to na Petra a Pavla v roku 1991. Išla som z mesta, myslím, že to bol piatok. Vystúpila som z električky, videla som osobu, ktorú som už poznala z videnia, ale nikdy sme sa nerozprávali. A pristavil sa pri mne, dali sme sa do reči, pozval ma k sebe. Nič sa síce v ten večer nestalo, ale po nejakom čase mi povedal, že si ma vlastne pomýlil za jeho susedkou. A je to už v podstate 33 rokov, ale neľutujem toho a v podstate som šťastne vydatá. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Začína sa to krásne milované obdobie dlhých chladných večerov a aby ste sa nemuseli rozprávať doma so svojimi partnermi, tak posúvame vám taký malý tip. Vraj na najlepší miniseriál tohto roka. No, asi bude, lebo ho ocenili v rámci 78. ročníka odovzdávania cien Emmy. V noci sa to dialo z nedele na pondelok. Mm-hmm. A ten seriál sa volá Sobík. Hej, znie to tak detsky, ale pozor, dej sa odohráva v londýnskej krčme, kde, a to sa hodí na dnešnej ranej debate, dorazí jedného pekného dňa žena, ona si objedná drink a barman, ktorý obsluhuje, je k nej milý, priateľský, čo ona vyhodnotí ako flirtovanie a balenie a ona si vsugeruje, že spolu majú vzťah. Počúvaj, ja som tento seriál videla, to je strašidelné, lebo to je na základe skutočnej udalosti, to už asi akože prezradzam veľa, ale teda až potom, čo ona si vsugeruje, že majú vzťah, sa začnú diať veci. Uh-huh. Pozrite si to. Ak vás teda akože tento náš týziček zaujal, navyše ten herec Richard Gett, ktorý si v seriáli zahral, získal aj cenu za najlepší mužský herecký výkon. A trochu strašidelne teda znie, že veľa z toho, čo v seriáli Sobík uvidíte, sa mu naozaj stalo v skutočnom živote. No. Tá reálne, tá žena tam existuje, tak, chápeš? Tak vidíš, preto možno taký najlepší mužský herecký výkon, že vlastne pretavil tú svoju realitu do toho seriálu. Ale toto je to, že toto ste vy ženy, že ale prosím vidíte ťa a počujete len to, čo chcete, hej? Že tú realitu máte úplne inú. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. No každý z nás, alebo dobre, takmer každý z nás už urobil nejakú blbosť, keď bol spoločensky unavený, ale aj v tomto smere treba mať ručnú brzdu, ktorú ale nemala jedna žena v LA. Mali by ste teda vedieť, čo urobila. No ledva stála na nohách, napriek tomu sa vlámala do domu smútku a ukradla odtiaľ neboštíka. To vechina vyniesla von. Ale nie, teda vyniesla toho týpka von a potom ušla proti pekne. Len tak ho proste vybrala z truhly a dala ho na ulicu. No aj keď sa hovorí, že čo sa stane v Las Vegas, zostáva v Las Vegas, tak túto jej aktivitu samozrejme musela riešiť polícia. Dotyčná tvrdí, že ona si dala iba 6 pív. Asi nechcem predstaviť, že čo by s ním robila, keby toho bolo náhodou trošku viac? No, inak dotyčná sa volá Patrícia, má 47 rokov a polícii sa ospravedlnila s tým, že teda občas máva takéto výpadky, že tento výpadok bol taký akože posledný, dosť akože verejný a vyšiel ju na 10 000 eur. To sú peniažky za kauciu. No. Teraz ju čaká už súd. No a teraz presne počujem, ako si vy sami pre seba hovoríte, že ako dobre, že keď som sa ja spoločensky unavila, alebo unavila, tak najhoršie, čo sme urobili, je, že sme písali svojim ex. No. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A teda útorok, 17. september 2024. Taký dátum si dnes zapíšu školáci za okraj v zošitoch, vieš, ako sa to robilo. Mm. Alebo ak sú neporiadni a nemajú ani okraj, tak nezapíšu. To som bola ja. No ale prejdime od medicíny na prehliadkové molo, respektíve toto je v krátkosti taký životný príbeh jednej dlhonohej Slovenky Adriany Sklenaříkovej a spomínam ju preto, lebo jednak jej závidím tie nohy a jednak preto, lebo dnes oslavuje narodeniny. 53 rokov má, chápeš? Áno, Adriana je inak rodačka z Brezna, odtiaľ je aj Palino Habera. On síce nemá také nohy, ale stále dobre. A Adriana bola v roku 2009 Francúzmi vyhlásená za najkrajšiu ženu na svete. Oni vedia, že ona je Slovenka?
Vedia, verím, že vedia. Verím, že vedia, že je úplne z Brezna, to asi nevedia, ale že je Slovenka, to podľa mňa ľudia vedia. 17. septembra oslavoval narodeniny už aj uznávaný režisér Jozef Bednári, ktorý na Slovensku odštartoval éru muzikálov a spopularizoval šál ako kúsok oblečenia, ktorý on ho nosil prakticky stále. Dnes by teda Béďo oslavil 77 rokov. Ale vidíš, on nosil šál, spopularizoval, ty nosíš takú tú nechutnú šatku. Cel od jesene do jary, vieš ktorú? Ako ja, čo, nákrčník, bože, to není šatka, to je nákrčník, no. To je rozdiel, lebo šatka má tvár napríklad štvorca alebo obdĺžnika, ale nákrčník je vlastne akoby zošitý. Je to nechutné, je to, nevadí mi, že je medzi tým rozdiel. No. Počkaj, ale už príde čas aj na bedrový pás. Ježiši, toto kombo. Keď príde toto kombo, vážený, to vám už oznámime. Už vonku zlé počasie. Áno. Ale počujte, lebo oslavy dnes budú vo svete športu a dosť veľkolepé, predpokladám, Alexander Ovečkin, ktorý hrá hokej od svojich 2 rokov, chápeš, to som ja ešte ani chodiť nevedela po Borovciach, tak on má dnes národky 39 a ak ide o kariéru, tak už dávno potvrdil status legendy. No a ešte jedno meno tu mám, tiež budete možno prekvapení vekom, Erik Aresta, oslavuje dnes teda polovica dúa našej mladosti MC Erik a Barbara. MC Erik má dnes teda 53 rokov, s Barbarou sa dali hudobne dokopy ešte v roku 1995. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.